Ak sa tam dole nahromadí dosť metánu, stačí, aby spadnuté kladivo hodilo iskru. A nikto nemá šancu na prežitie. V pondelok skončilo pod zemou 6 chlapov. Majú tajomstvo. Spoľahnite sa, že zistím, čo sa tam dole stalo a za čo sa tak hanbíte. Neviem, o čom hovoríte. O tom, ako si veľký brat Otto koledoval. Klamári. V sobotu o 20:10 na Wow.